Vítam vás srdečne. Srdečne vás pozdravujem. Chcel by som sa s vami porozprávať o novom prístupe k podnikaniu a o novom modeli podnikania. Prečo je to také dôležité? Pretože podľa štatistík väčšina ľudí v rôznych krajinách tvrdí, že nie sú šťastní. Majú svoju kariéru, svoje podnikanie a napriek tomu 50 až 70 ľudí tvrdí, že sú frustrovaní, neuspokojení, nešťastní, že ich práca nenaplňa. A to nie je dobré. Frustráciu, ktorou trpia v práci, prenášajú do svojho súkromného života. V dôsledku toho ničia svoju rodinu, vzťahy s blízkymi ľuďmi, uvažujú o rozvode, frustrácia narastá a prehlbuje sa, prenáša sa do firmy a ich práca v nich vyvoláva pocit nezmyselnosti. A dostávame sa do začarovaného kruhu. Ako k tomu dochádza? Svet je stále agresívnejší, podnikanie je agresívnejšie viac ako v minulosti, zisk a čísla sú najdôležitejšie. Spoločnosť je ale stále uvedomelejšia. Takže ak je v práci rozhodujúcim faktorom zvyšovanie zisku pre majiteľov alebo ľudí vo vedení firmy, tak zamestnanci sa na tom nechcú podieľať, pretože im to nedáva vôbec žiadny zmysel a logiku. Ak tam nie sú väčšie hodnoty ako iba peniaze, ľudia sa na tom nechcú podieľať. Keď sa pozrieme na firmy, tak štatisticky 50 firiem skrachuje do jedného roka. A znovu, prečo to tak je? Pretože človek je vrhnutý do novej skutočnosti, musí experimentovať, veľakrát je všetko iba na ňom, celá zodpovednosť je hodená na jeho plecia, musí sa vyznať v mnohých veciach, nezvláda to a robí nesprávne rozhodnutia. Keď si namiesto toho zvolí hotový podnikateľský model, vychádzajúci z nejakej schémy, ako je napríklad franšíza, sieťové podnikanie alebo niečo iné založené na podobnom modeli, tak ho to vsunie do určitého rámca. Musí sa pohybovať v tomto rámci, takže to ubíja jeho kreativitu a to je obmedzujúce. A ďalšia vec. Dnes žijeme v dobe, kedy v podnikaní vládne model veľkého šéfa, ktorý všetko vie, o všetkom rozhoduje, rozdáva karty, prestá a odmenuje. V dôsledku toho takýto prístup ubíja kreativitu ľudí, pretože šéf vie všetko. A okrem toho v mnohých firmách, ak je človek veľmi dobrý, je nebezpečný, predstavuje hrozbu pre tých, čo sú nad ním. A keď nevládze, tak je zbytočný. Takýto prístup vedie k priemernosti. Vychovávame priemerných ľudí. Teraz hovoríme o starom prístupe k podnikaniu, ktorý prestáva fungovať a len zotrváva. Nefunguje a štatistiky to jasne dokazujú. Dnes, keď sa pozrieme na svet, vidíme mnoho víziev. Svet má veľa problémov a je potrebné urobiť mnoho zmien a v skutočnosti iba podnikanie so svojím potenciálom a možnosťami dokáže tieto problémy riešiť. Dokáže priniesť nové riešenia, dokáže zlepšovať svet, ťahať ho a posúvať dopredu. Práve preto potrebujeme nový model podnikania, nový pohľad a nový prístup k podnikaniu. Niekoľko rokov sme analyzovali, pozorovali, hľadali riešenia, sledovali, čo funguje a čo nie. A experimentovali sme. Nakoniec sme vytvorili novú koncepciu. Vznikla koncepcia, ktorú sme nazvali soft marketing. Soft marketing sa vyznačuje siedmimi pravidlami. Prvé pravidlo to je prístup k podnikaniu. Systémový prístup, ktorý prináša pocit bezpečia. Čerpáme z rôznych osvečených riešení mechanizmov používaných v rôznych modeloch podnikania. To je prvá vec. Druhé pravidlo je človek, ktorý je v strede záujmu. Sústredenie sa na človeka a nie iba na zisk. Firmy, ktoré stavajú do centra svojho záujmu iba zisk, v takých firmách človek pracuje, aby plnil ciele firmy. Pokiaľ firma stavia do centra človeka, potom firma pracuje, aby plnila ciele človeka. Tretie pravidlo je uvoľnenie kreativity a potenciálu lídrov. Štvrté pravidlo to je osvojenie si toho nového tyrkysového modelu riadenia. V tomto modeli prenecháva firma iniciatívu ľuďom. Nie je žiadny veľký šéf, ktorý všetko vie. Firma vytvára priestor, ktorý umožňuje prebúdzať kreativitu lídrov. Umožňuje im pracovať a hľadať riešenia. Úlohou firmy a majiteľov je podporovať ľudí v tomto smere za pomoci vhodných mechanizmov. Takže v tomto modeli podnikania ľudia do značnej miery preberajú vedenie firmy. Piaté pravidlo. Pokiaľ firma podporuje kreativitu ľudí, musí prevziať zodpovednosť za ich rozvoj a ich väčšiu uvedomelosť pretože iba taký partner je schopný poradiť si s realitou. Dokáže preberať iniciatívu, hľadať riešenia, iniciovať a nečakať, čo povie šéf. Šieste pravidlo, to je podnikanie založené na hodnotách, ktoré slúžia ľuďom, budovanie firmy na hodnotách so správnym zámerom. Siedme pravidlo je vytváranie komunity. V dnešnej dobe bez komunít nič nejde. Je to nevyhnutné, pretože vytvárame komunitu nie okolo značky, brandu, ale vytvárame komunitu okolo lídrov, ktorí inšpirujú a prebúdzajú potenciál ďalších ľudí, tvoria ďalších lídrov. Vďaka tomu môžeme pri práci využiť múdrosť celej skupiny, opierať sa o ich iniciatívu. Teraz vám chcem povedať, ako soft marketing vyzerá v praxi. Chcem vám povedať o firme Duolife, ktorú sme v roku 2013 založili spolu s Bartošem Krúlikovským, Piotrem Pacigou a Lukášem Godiniem. Firma Duolife má charakter klubu, čo jej dáva určitú ľahkosť a slobodu. Nie sú tu tie bežné ciele, na ktoré vo firmách narazíte. Tie sme prebrali zo sieťového podnikania, z partnerských programov. V tomto modeli Duo Life môžete byť členom klubu a mať prístup k lacnejším produktom, k bonusovým programom a darčekom zadarmo. Môžete sa rozvíjať a máte k dispozícii priaznivé prostredie. Pokiaľ ale máte chuť podnikať, tak tu máte možnosť vybudovať veľké podnikanie. Môžete si vybudovať kariéru na základe systému, používajúc riešenia, ktoré sme pripravili. Čo je zaujímavé, že tomu nemusíte venovať všetok svoj čas, pretože systémové riešenia, ktoré tvoríme, sú prevažne z obchodných vzorcov, ako napríklad francíza, a tie poskytujú bezpečie. Dostanete hotové nástroje, ktoré fungujú a sú osvedčené v praxi. Dostanete podporu ľudí. A čo je dôležité, v iných systémových modeloch býva človek zasadený do určitého rámca a cíti sa obmedzovaný. V tomto podnikaní máte systémové riešenia. Bezpečné systémové riešenia, ale nie sú tu žiadne rámce, ktoré človeka obmedzujú. Ďalšia vec, to je systém riadenia, ktorý sme prebrali z korporačného modelu, kde sa dbá o kvalitu, procesy, zásady a čo najvyšší štandard. Všetko je rozdelené do oddelení, na čele ktorých stoja tí najlepší odborníci. Vedenie firmy tvoria štyria rôzni ľudia, štyri rôzne osobnosti s rôznymi skúsenostiami, ktorí dosiahli úspech v rôznych podnikateľských modeloch a to nás učí rešpektu, spolupráci a vytvára výnimočnú synergiu. Hlavný smer, na ktorý sme sa zamerali, je zdravie, pretože práve zdravie je jedným z hlavných trendov. Spoločnosť starne a my sa chceme cítiť dobre každý deň, chceme dobre vyzerať, máme plány do budúcnosti, chceme dobre a efektívne fungovať vo vyššom veku, preto sme si zvolili zdravie. A tým najdôležitejším je, že ako základnú filozofiu firmy sme zvolili zodpovedné podnikanie pre spoločnosť. My netvoríme produkty, doplnky výživy alebo iné produkty v iných oblastiach. My vzdelávame a okamžite prinášame riešenia. Vzdelávame o celkovom zdraví v holistickom poňatí, čiže hovoríme o neuropsychosomatickom blahobite, pretože každý kúsok, každý aspekt života je dôležitý. Prečo vzdelávame? Ako to, že sa nebojíme vzdelávať? Pretože máme kvalitné produkty. Pretože je potrebné mať na pamäti, že kto chce vzdelávať, musí mať istotu, že to, čo ponúka, je skutočne kvalitné. Pretože vzdelaný človek si vyberá uvedomelo. Prinášame vysokú kvalitu, takže môžeme vzdelávať. A to má veľmi pozitívnu odozvu v spoločnosti. Budí to veľkú dôveru a nakoniec sa to prejavuje vo vynikajúcich podnikateľských výsledkoch. Z klasického podnikania, z franšízy sme prebrali budovanie imidžu produktu, budovanie imidžu značky, ale nie len na základe benefitov, ale na základe hodnôt a predovšetkým tých hodnôt, ktoré dlhodobo slúžia ľuďom. Svet je plný manipulácie. V podnikaní je veľa manipulácie, ale v tomto modeli a prístupe to neplatí, pretože tie veci sa úplne vylúčujú. V dôsledku toho sa naši partnery a lídry veľmi rýchlo identifikujú s firmou a majú pocit zmysluplnosti, že robia veľké a hodnotné veci. Starostlivosť o seba aj o ostatných, že tu po sebe zanechajú niečo krásne na mnoho rokov. Systém distribúcie produktov, rovnako ako systém vzdelávania, sme prevzali z modelu sieťového podnikania. Ľudia sa vzdelávajú v odbore komplexnej prevencie zdravia. Stávajú sa konzumentmi týchto produktov. Stávajú sa konzumentmi, ktorí ich nemusia predávať, iba ich užívať. Samozrejme, podnikateľský model taktiež umožňuje predávať, ak to niekto chce robiť. Má možnosť produkty predávať klasickým spôsobom. Môže tvoriť nové riešenia, ale čo je kľúčové, Ľudia sa v organizácii stávajú producentmi. Vďaka tomu ľudia môžu zdieľať vedomosti vo vnútri organizácie, učia sa navzájom jeden od druhého a taktiež zvonku organizácie a vďaka tomu môžu efektívne vytvárať komunitu. Systém odmeňovania sme prevzali zo sieťového podnikania, pretože tento systém je najspravodlivejší. To bolo to prvé pravidlo soft marketingu, ktoré hovorí, že sa tvoria systémové riešenia, ktoré sú bezpečné, dodávajú istotu na základe synergie najlepších možných riešení z rôznych podnikateľských modelov. Ďalšie pravidlo, to je človek v centre pozornosti. Nie je zisk, ale človek. A pripomínam, človek v centre pozornosti znamená, že nepracuje pre ciele firmy, ale firma pracuje pre ciele človeka. My ten model obraciame. Človek je najdôležitejší, jeho plány, jeho sny, jeho ciele. Táto filozofia sa odráža vo všetkých aktivitách firmy. Pri tvorbe produktov a ich kvalite, nástrojov a možnostiach. Je všade. To je ten hlavný pilier. To je tá filozofia tohto podnikania. Človek v centre pozornosti. Tretie pravidlo. Flexibilný viacúrovňový model práce. Uvoľňujeme kreativitu a potenciál lídrov práve vďaka tomuto modelu. Prinášame možnosti v troch oblastiach. Zdravie, financie, osobnostný rozvoj. Vďaka tomu si ľudia môžu vybrať, čo ich zaujíma. Môžu pracovať v téme, ktorá je im najbližšia. Môžu pracovať na svojich silných stránkach. Môžu sa zaoberať tým, čo ich baví, zaujíma a rozvíjať svoj talent. Nemusíte sa prispôsobovať podnikaniu, ale podnikanie sa prispôsobí vám. Ľudia v tomto druhu podnikania môžu jednoducho nájsť samých seba. Ďalšie pravidlo, štvrté, to je Tyrkisový systém riadenia, kde iniciatívu preberajú ľudia. Vo firme Duolife sa deje to, za čo lídry preberajú zodpovednosť. Firma im iba vytvára priestor, aby mohli realizovať svoje iniciatívy. Vďaka tomu v práci využívame múdrosť celej skupiny. Mimo iného sme vytvorili radu lídrov. Rada lídrov je orgán, ktorý si volia ľudia a je prepojením medzi vedením a všetkými členmi klubu. S radou lídrov diskutujeme o riešeniach, hľadáme správne smerovanie, hľadáme správne cesty, nachádzame mnoho riešení a vďaka tomu robíme to, o čom sú ľudia presvedčení. Dôsledkom čoho sa znižuje riziko omylov a tým sa znižujú aj náklady. S lídrami diskutujeme. Nie je to pre nás pracovná sila, sú to naši obchodní partnery a v skutočnosti sú vlastne súčasťou vedenia firmy. My im iba vytvárame podmienky a priestor pre rozvoj. Ďalšie, piate pravidlo. Prirodzeným dôsledkom pravidla človek v centre pozornosti a uvoľnenie jeho kreativity je väčšia zodpovednosť firmy za rozvoj rôznych kompetencií našich členov klubu a za ich vyššiu uvedomelosť. Preto sme pozvali najlepších odborníkov, trénerov obchodných zručností a rozvoja ľudského potenciálu, aby spoločne s nami vytvorili globálny vzdelávací systém pre lídrov. Program prispôsobený potrebám, mentalite a úrovni lídrov na danom trhu. Je to neustály proces, pretože organizácia sa stále rozvíja. Preto je dôležitá starostlivosť, pozornosť a neustále sa prispôsobovanie meniacim sa potrebám organizácie. Naším heslom je, neškolíme lídrov, ale sprevádzame ich na ich ceste osobnostného rozvoja. V tom všetkom nám pomáhajú odborníci z Momentum Way a vzdelávacia platforma Personal Excellence Network, ktorú sme spolu s nimi vytvorili. Druhá skupina odborníkov, ktorých sme prizvali k spolupráci na projekte, sú odborníci v oblasti zdravia. Spolu s nimi sa vzdelávame, zakladáme kluby zdravia, robíme osvetu, vedieme spoločenskú kampaň a to všetko preto, aby sme na odbornej úrovni komunikovali s ľuďmi v organizácii a tiež mimo nej. Ďalšie, šieste pravidlo. Budovanie podnikania na základe hodnôt. Nie len kvôli zisku, ale práve kvôli tým hodnotám. My ako vedenie sme presvedčení o tom, že čo človek dáva, sa mu viacnásobne vráti. So zámerom, s ktorým sme firmu zakladali, s ktorým pracujeme my a tiež ľudia, členovia klubu, to je kľúčová vec. Na nich všetko stojí. Vďaka tomuto prístupu majú ľudia možnosť uspokojiť všetky svoje potreby. Tie potreby, ktoré popisuje Maslov vo svojej pyramíde, sa nachádzajú práve v tejto organizácii. Pretože často to býva tak, že ľudia začínajú pracovať kvôli peniazom, čo je v poriadku. S týmto sa im však ťažko pracuje, keďže peniaze nikdy predtým nezarábali. Ale keď dostanú vhodné nástroje, školenia, hodnoty, priestor získať zručnosti a vhodnú podporu, dokážu sa rozhodnúť o mnoho rýchlejšie, ako dokazujú štatistické porovnania rôznych modelov a práve preto rýchlejšie dosiahnu úspech. Ale veľmi dôležité je aj to, že keď majú finančný úspech, tak často hľadajú iné riešenia, ktoré im umožňujú uspokojovať tie ďalšie, vyššie potreby. Vďaka tomu, že pracujú s hodnotami, uspokojujú svoje najvyššie potreby. Je to pre nich zmysluplné. Cítia, že robia veľké veci, podielajú sa na niečom prospešnom. Nemusia hľadať príležitosť niekde inde a tým posilňujú organizáciu. Vďaka tomu organizácia funguje ešte rýchlejšie, ešte účinnejšie a je o to stabilnejšia. Siedme pravidlo komunita. V súčasnom svete bez toho nefunguje žiadne podnikanie, žiadna organizácia. Komunita je základom správneho fungovania spoločnosti. Iste v tradičnom klasickom modeli firmy sa komunita buduje okolo brandu, okolo produktu a zisku. Vedenie a zakladatelia firmy sú často anonymní. V Duolife budujeme komunitu okolo silnej značky, okolo silného brandu a účinných moderných produktov, ale predovšetkým okolo lídrov, okolo ľudí, pretože oni, podľa filozofie človek v centre pozornosti, sú najväčšou hodnotou firmy. Nie produkty, teda produkty tiež, ale najdôležitejší sú ľudia a okolo nich budujeme komunitu. Vďaka tomu sa ľudia môžu identifikovať s tým, čo im najviac vyhovuje, buď s produktom alebo so značkou, s filozofiou alebo práve s lídrom, ktorý je inšpiráciou pre ostatných a spája celú organizáciu, spája celý klub. Ľudia môžu nájsť niekoho, kto inšpiruje, pretože v skutočnosti sa ľudia spájajú s ľuďmi a nie s firmou. Na trhu je veľa takýchto príkladov, napríklad firma Apple. Pozrite sa, ľudia milovali Stevena Jobsa, milovali jeho firmu, ale milovali ju práve kvôli Stevenu Jobsovi. Kvôli jeho filozofii, milovali jeho výrobky, jeho príbeh, milovali jeho hodnoty, ktorými sa riadil. To bol ten prepojovací článok, to bol ten magnet firmy Apple. Ďalší článok, ktorý pomáha budovať komunitu, to je spoločenská kampaň, ktorú vedieme ktorú sme zahájili už dávno a pritiahla mnoho najrôznejších organizácií a odborníkov z rôznych oblastí. V rámci spoločenskej kampane sa na jednej strane realizuje vzdelávacia časť, ale na druhej strane je to vynikajúci spôsob, ako vytvoriť prostredie na budovanie skvelej organizácie, ako pritiahnuť ľudí, ktorých zaujíma téma zdravia a uvedomelého života. Určite si hovoríte, ako nám to všetko vychádza. V rokoch 2015-2016 to bol viac ako 700-percentný nárast. Desiatky tisíc spokojných členov klubu. Ohromné množstvo ľudí so skúsenostiami v podnikaní, ale tiež ľudia so skúsenostiami v iných oblastiach ktorí s využitím soft marketingu, ktorý prináša Duolife, realizujú svoje ciele a tento model je pre nich jediný zdroj obživy. Dnes, pokiaľ chcete pracovať moderným spôsobom a máte pocit, že vás tento model oslovil, môžete tieto pravidlá aplikovať, prevziať a vytvoriť niečo vlastné. Vaše pravidlá, vaše podnikanie. Pozývame vás sa k nám pridať. Pokiaľ je vám téma zdravia, rozvoja a našej filozofie človek v centre pozornosti blízka, pridajte sa. Ježeli zdrovie, rozvoj i tá filozofia človeka v centrum sú ti blízkie, zapraszamy do nás.